till the day I die. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a v tomto videu vám ukážem nejaké rýchle účesy, raňajky a outfity, keď ste zaspali do školy a už veľmi nestíhate, ale chcete si urobiť nejaký pekný účes, naraňajkovať sa a pekne sa obliecť. A mne sa moc často nestáva, že by som zaspala do školy, keďže ja som taký typ človeka, ktorý musí byť presne všade na čas. Ale poznám kopu takých ľudí, ktorí pravidelne zaspávajú do školy. Takže ja dúfam, že vám toto video pomôže a že niektoré z tých vecí vyskúšate aj tí, ktorí nezaspávate do školy. A poďme teda na video. A zrazu zistíte, že už je veľa hodín a nemáte moc veľa času. Ako prvé tu máme raňajky a ja som si spravila túto ovsenú kašu a začala som tým, že som si umyla ovsené vločky, dala ich do hrnca, zaliala trocha mliekom a pridala som ešte aj polovicu lyžičky arašidového masla a trochu vanilkovej arómy a potom som to už len miešala, pokým to nebolo hotové. A keď už to bolo hotové, pridala som to do misky. A aby to bolo chutnejšie, dala som tam ešte aj maliny, mandle a čučoriedky. A to sú vlastne celé raňajky, je to úplne jednoduché a máte to za pár minút. Presúvame sa k účesom a ja som si večer predtým zaplietla vrkoče, aby som mala vlnité vlasy. A keď som to mala rozpletené, zobrala som si spredu z jednej aj z druhej strany zo pár pramienkov a takto som to zatočila. A potom som tam už len spravila uzol. A už to len zasponkovala, aby to držalo. A ako druhý účes tu máme mesíban a to som začala tým, že som si začesala vlasy hore a chytila som si ich tak, ako keby si idem robiť vrkoč. Potom som si tie vlasy takto zatočila, keďže tak sa potom ten drdol robí ľahšie. Otočila som to okolo toho a už len zasponkovala, aby to držalo. A keďže je to strapatý drdol, ešte som si spredu uvoľnila zo pár vlasov. Myslím, že každý dievča pozná ráno ten pocit, keď nemá poňatia, čo si má obliecť. A ja si preto každý večer predtým vyberiem, čo si na druhý deň oblečiem a potom sa už nemusím stresovať. A ukážem vám dva outfity, ktorými sa môžete napríklad nejako inšpirovať. A tento sveter mám z dressling.com. Košelu mám z Croptown. A rifle mám z C&A. A v druhom outfite mám túto bundu z asos.com. Tričko a sveter z dressling.com. A rifle zo Sinsei, alebo Sinsai, neviem, jak sa to číta.
Takže to je z tohto videa všetko, ja dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, tak nezabudnite dať like, ja sa mu veľmi poteším. A už dlhšie som rozmýšľala nad tým, že si založím Snapchat, kde vám budem posielať na mojej story fotky a videá, aby ste sa možno dozvedeli niečo viac z môjho života. A najprv som si nebola taká istá, že či si ho urobím alebo nie, ale nakoniec som si ho urobila, keďže si myslím, že je to super nápad. A volám sa tam Michelle Stroh, ale s dvomi dvojitými V, keďže s jedným V už je obsadené. Aj násku mi to niekto obsadil, takže ďakujem. A takže bola by som veľmi rada, keby si ma tam pridáte, ja vám to napíšem aj sem niekde. A to by bolo teda všetko z tohto videa. A ešte som sa vám veľmi pekne chcela poďakovať za 7000 odberateľov, je to pre mňa úplne úžasné a veľmi sa z toho teším. A každý jeden odber mi robí vážne veľkú radosť, takže vám ďakujem a vidíme sa teda pri ďalšom videu.